Čaute ľudia, tu je Rožok a Miki. A vítam nás v ďalšieho vlogu po dlhej dobe, lebo sme mali také prtačky, sme sa museli furt učiť, no tak a teraz sa nám podarilo konečne na to dostať k vlogu, tak ideme natočiť nejaký vlog. Máme tu Rastlera a Bandita a ideme sa trošku zajazdiť, tak ideme najprv s Banditom. Že teraz sme tu kúpili veľkého reva, benzínového 3,3 a tam budeme niekedy dávať videá. S ním tiež, len teraz sa nám ladí. Teraz teraz ho máme pojazdného, musíme ho ešte naladiť. Ale to spravíme až niekedy cez víkend. Dobre, tak teraz idem aj ja trošku zajazdiť, pustím ma Miki. Miki, choď preč. Nejaké dieťa kričí. Miki. Takže to bol Miki a jeho krásny chrbát. Ideme trošku si niečo prepne, no ale môžeme ísť. No, už sme urvali halibár, takže ideme naspäť. Počkajte chvíľu. Spravedlňujem sa. Jazdíme ďalej, no tak. Také menšie zdržanie. Dobre, tak idem naspäť už. Toto bude asi taký koniec videa. No, musíme končiť. Ale v priebehu týždňa určite natočíme ešte viac. Alebo možno dneska ešte aj jeden. No, ak sa podarí. Zdraví vás. A keby tak budeme mať aj takého novšieho člena. Presne tak zdraví vás. Rožok a Miki. Čaute. Čau.